Pleť už mám pripravenú, tu som robila ráno, ešte predtým, než som odnesla Tomáška do školy, takže to mi tu stojí. Čistiaci krém, tonikum, očný krém, hydratačný krém Resurface a SPF-ko. SPF-ko musíte, to normálne si zapíšte za uši, to je nielen teraz v lete, ale celoročne. No, a ja mám také fázy, čo sa týka make-upov, že raz používam VVX, raz Airglow a potom zase bibičko a teraz to počasie vonku je skvelé úplne na bibičko, lebo je teplo, tento make-up je vlastne ľahučký, lebo to není make-up, to je krém, ale za chvíľu uvidíte, ako vám krásne zjednotí pleť a pekne ju prekrie a tiež obsahuje aj SPF-ko a má úžasný hydratačný efekt toto bibičko. Takže dám si to zatiaľ na jednu stranu, aby ste videli. Nemám po ruke 0,3, takže si dám iba 0,0. Sice je svetlejší, ale to si potom dorobíme s pudrikom, takže to bude v pohode. Húbku som si namočila, namočte si stále húbku, lebo vám nebude piť make-up, ale ostane vám na pleti a lepšie sa vám z ňou bude pracovať. Je to síce biele, lebo ako vravím, nenašla som 0,3, aby som si to zmiešala, takže mám len 0,0, ale aspoň chcem ukázať, aby ste videli, že ako vám to tú pleť zjednotí, prekrie a môžete to vrstviť, čiže ak chcete hrubšiu vrstvu, kľudne si to môžete dať. Teraz vám ukážem takú jednu moju fintu, ale to je skôr pre vás žienky, ktoré nemáte kruhy pod očami, čo som si teraz ja obľúbila, ako dávať pod oči. Make-up si nedávam až úplne pod oko, ale dávam si ho len takto do tejto časti, si ho potiahnem. A keďže nemám ja kruhy pod očami, tak mám tú výhodu, ale keďže 37 je 37 a už tie aké vrásky tam je vidieť, tak aby sme ich nezvýrazňovali, tak zbytočne si ten make-up pod oči nedávajte, ale iba takto jemne takýmto štečekom, tento som kúpila v DM, to je Real Technique, tak si takto tento BB cream len ako keby jemne potiahnete a jemne to tam zapracujte, aby sa vám nevliezal do vrások. A takisto aj tu, ak sa vám zlieza make-up, tak tiež si to môžete takto ešte zapracovať a snažte sa tiež v tejto časti nedávať toho make-upu až príliš veľa. Bebečko je ideálne v tom, že vám až tak nezalieza do vrások, pretože je naozaj jemnúčke, čiže odporúčam ho aj na zrelú pleť. Ináč, za ten čas, čo som vám rozprávala, teraz som si dala aj druhú stranu toho bibička, tak on sa úplne tak pekne splynul s pleťou, že už nie je až taký svetlý, ale normálne ako keby sa prispôsobil pleti, čiže aj toto je jeho jedna z výhod. Takže skvelé. Bibičko odporúčam. Minimálne ho majte, každá z vás doma, ktorá nemáte nejaký špeciálny problém s pleťou, tak ho majte doma presne na horúce letné dni, lebo vám tak nebude zaťažovať pleť ako make-up. Lepšie sa budete cítiť, aj keď tie naše make-upy sú také, že necítite ich na tej tvári, či to je VVX alebo to je Airglow, ale toto tu odporúčam. A potom máme CC krém a ten je vlastne super v tom, že je skvelý, ak máte pigmentové fľaky, ak máte nerovnomerný tón v pleti, kvôli tomu, že obsahuje piesočnú ľaliu, tak on aj zjemňuje pigmentové fľaky, čiže bibičko a CCčko odporúčam. Než budem pokračovať ďalej, tak mám pre vás dva tipy pre vás žienky, ktoré máte tmavé kruhy pod očami. Prvým z typov je taký rýchly tip, ktorým zakryjete pigmentové fľaky. Budete na to potrebovať dva korektory. Tmavší, ktorý je najviac prispôsobený vašej pleti, a potom svetlejšie, aby vám to rozjasnil. Tým tmavším korektorom si vlastne prekryjete ako keby tie tmavé kruhy pod očami, necháte ho poriadne vstrebať a potom na to si môžete dať jemnú vrstvu svetlejšieho, aby vám to pekne rozjasnilo. A druhý tip, ak to chcete riešiť, naozaj riešiť z dlhodobého hľadiska, tento tu na krémik Lumi Radiance je krém, ktorý reálne pomohol ženám, ktoré mali roky problémy s tmavými kruhami, alebo to majú proste zdedené, že majú ten takýto problém v rodine. Vlastne máme recenziu, aby ste videli. Stojí pár eur, obsahuje piesočnú ľaliu, ktorá zjemňuje pigmentové fľaky. Máme aj celú takú líniu na pigmentové fľaky. No veci prečítajte, uvidíte. Myslím, že recenzie hovoria za všetko. Ak budete potrebovať pomoc s týmto problémom, tak mi napíšte a vyskladáme spolu nejakú líniu. Potom na konci vám dám aj link, kde si nájdete tieto produkty. No a teraz idem na moju obľúbenú časť a to sú BB púdre. To sú normálne, že retuš na počkanie v realite. Používam dva odtiene,
0,0 najsvetlejší používam na presvetlenie pod oči a 0,3 tmavší používam na zvyšok tváre a krk. No a poďme si to ukázať. Pod oči používam takúto húbku. Nemusíte si toho dávať veľa. Ideálne, ak si toho dáte, tak si to môžete takto ešte obklepkať na ruku, aby ste si fakt toho veľa nedávali. A ukážem vám, ako vám to normálne, že ako keby vyretušuje to očné okolie. Neviem, či to vidíte veľmi dobre, alebo aspoň trošku kvôli svetlu, ale tu som si ešte nedala a tu som si už ten púder dala. Úplne vám to zmatní tú pleť, úplne tú pleť ako keby tak fakt, že ako keby vyretušuje. Zaceli ešte aj také jemné nedokonalosti, ak máte. A okrem toho obsahuje ešte aj skvalen. Je to látka, ktorá aj hydratuje pleť, takže úplne to je taký púder všetko v jednom a brutálne kryje, takže môžete vidieť. Hej. To tu nemám, tu mám. To je ten najsvetlejší 0,0. Takže som si to dala pod obidve oči. Okrem toho on ešte aj má perfektné balenie na magnet, že sa nebude otvárať v kabelke, máte tam zrkadielko k tomu a ešte aj udržiava vlahu v pleti. No, tento svetlejší zatvoríme a bereme 0,3, tento tmavší, ktorý použijem na zvyšok tváre. Tu už používam väčšinou takýto štetec. Mám aj húbku, ktorú veľmi rada používam, ktorá je na puder, ale teraz si dám na také bežné naličenie tento tmavší. Oklepeme, keď si to dáte, tak vlastne stále si oklopte ten puder, aby zbytočne ste si ho nenanašali veľa na tú pleť. Skvelý je aj v tom, že nezaťažuje tú tvár, že vôbec nie je taký ťažký a fakt taký krásny finish vám dá taký matnejší. Takže na jednej strane ho mám a ešte idem na druhú stranu. Ešte čo som si obľúbila a čo mi dala ako tip naša Mirka, je podkladová báza pod očné tiene. Keďže ja si očné tiene dávam fakt, že veľmi výnimočné, ale túto podkladovú bázu si dávam normálne, že na bežné ličenie trošičku. Dám si to na jedno oko, aby ste videli. Ja mám spadnuté viečka, veľmi. A toto tu na tá podkladová báza, ona má takú jemnú telovú farbu, prispôsobí sa pleti a vlastne ona vám krásne to oko ako keby tak rozžiari, aj keď máte spadnuté viečka. Neviem, či to takto budete vidieť. Ona je skvelá inak v tom, že ak si dávate očné tiene, tak vám o mnoho dlhšie vydržia a tak sa vám nezgrcnú do tých čiarok na oku. Takže táto podkladová báza je normálne, že skvelá. Úplne vám to oko tak tu normálne vám to tak pekne rozžiari, keď máte spadnuté očné viečka ako ja. A si použijem tú paletku všetko v jednom, Infinite, tento diamantík v taške, ktorý mám. Milujem tú paletku, lebo tam máte bronzer, rozjasňovač, líčka, očné tiene. Vidíte, že ju mám rada. Je brutálna. Takže ideme si najprv vykontúrovať s týmto tuna. Tiež vždy oklepať. A ja si to len takto tu naťahám. Urobím si takú troječku, aby mi to zvýraznilo tú tvár. Ak sa vám zdá, že toho dáte veľa, zoberte normálne klasický štetec od pudru a troška si to takto zjemnite. Pekne to tú tvár tak zvýrazní to kontúrovanie. Čo sa týka líčok, tak to sú tieto dva tiene. A ja si to stále miešam takto. Dokopy si ich zmiešam. Oklepem takú peknú, jemnú ružonkastú farbu to má. A dám si to takto na líčka troška na nos. No a čo sa týka rozjasňovača, tak ten je tiež perfektný a má také väčšie trblietky, to je tento. A takto tu na pekne si to. Ešte si to daj takto do stredu nosa. A ešte si to máš takto tu na aj pod obočie. On tu tak pekne rozjasní tú tvár ešte viac. Ak to chcete, môžete si dať aj takto nad hornú peru. Ja mám rada rozjasňovače, takže ja si ho troška pridám. Brutálna paletka.
Špirálku ešte neviem, ako si dám, ale chcem ukázať toto tu na. To je pre mňa jedna z najlepších vecí na myhalnice, pretože keď vidíte moje mini pidi krátke myhalnice, tak toto tu je podklad pod špirálu. Musíte si zvyknúť a vychytať to, ako sa vám najlepšie nanáša. Ja som si to niekedy nechávala aj minútu, potom mi to úplne uschlo. Takže nechávam to pár sekúnd na myhalnici a potom na to nanášam špirálu, ešte keď je to také jemne mokré. Predĺži trvácnosť špirály. Špirála neopadáva. A predĺži vám aj myhalnice ešte raz toľko, ako keby ste si dali len špirálu. Naozaj, už mi dochádza, takže už musím objednať. Nejako toto ešte. A obsahuje aj látku kapixyl, ktorá vyživuje myhalničky. Žiaľ, nebudú tak vypadávať. No a ideme na špirálku. Tak vám chcem ukázať, že ako to vyzerá, keď si dáte tú podkladovú bazu pod špirálu, ako vám to predĺží krásne myhalnice. A tu nemám, hej, aby ste videli proste, že má to nejaký ten efekt. Idem na špirálku. No vidíte, že to oko úplne inak vyzerá. Dala som si špirálku túto, ktorá má dve kefky, ale nedala som si túto ružovú. Dala som si iba tú striebornú na predĺženie, lebo som nechcela také, že nejaké extra objemné riasy, skôr iba také predĺženie. Takže som si dala iba túto striebornú časť. No ale uznajte, krásne to vyzerá. A okrem toho fakt tá podkladová báza vám urobí aj to, že vám predelí tie myhalničky, že sa vám tak nezlepia. Odporúčam. Na pery vám dám dva typy. Slniečko si žiada podľa mňa také jemné ružové pery, trblietky. A prvý typ je tento lesk, ktorý bol minulý rok ako limitka, potom ho stiahli a teraz nám ho zase dali, je to Glazed 07. A tento má fakt, že mini trblietky, je to asi najkrajší lesk. Jemnučky, krásne vonia, všetko voniavam, milujem voňavé veci, voňavých ľudí, všetko voňavé. No a máme úplne jemné lilinky. Na slniečku sa vám tak krásne trbliece. Takže tento, to je úplne taký jemnučký doťuk ešte k jednoduchému make-upu na deň. Úplne je príjemný. A druhý typ je za pomoci dvoch produktov moje najobľúbenejšie kontúrky v odtieni Nude Pink a jedného z odtieňov našich BB Glazed rúžov. To sú tie rúžiky, ktoré síce vyzerajú tmavo, ako napríklad tento, ale je to v podstate taká zafarbená pomádka, ktorá vôbec nie je tmavá. A ja som si vybrala odtieň 02. To je takýto jemnučký rúžový. Vidíte, že to sú... Padá mi telefon. Tak ako také zafarbené pomádky. Posňam potom všetky odtiene. Tak ako vidíte, kontúrka je taká jemná, prirodzená, čiže odtieň Nude Pink a teraz ideme dať tento BB Glazed 02. A takto to vyzerá úplne jemnučké rúžové a tieto rúžiky BB Glazed sú tak extrémne hydratačné a ochraňujú pery a zaceľujú vám vrásky na perách. Troška si budem žmúriť, ale išla som na denné svetlo, aby ste videli, ako to celé vyzerá. Vidíte, že aj ten BB krém krásne vám proste prekryje tú pleť, krásne ju zjednotí, plus ten BB púder, kontúry, rúžik, špirálka. Fakt vám viac netreba a máte jednoduchý, rýchly make-up. Toto tu mám ja ráno hotové, tak do 10 minút. Fakt, raz, dva, tri a môžem vyraziť. A nezabúdajte na fixátor. V lete, v zime vždy zafixovať tú pleť, aby sa vám make-up nezlieval, nestekal, neroztápal, aby držal na tej tvári, aby sa vám neotlačal o oblečenie. Pretrepať, zatvoriť oči. Aj ústa a striekať, nebojte sa toho.